že ja som teda pápežovi poslal ten môj prsteň z takého smútku, že no čo s tým prsteňom, však ja už nie som biskupom, nemám tých ľudí okolo seba, ako mať ho, a ja som ani nejako, som mal skôr nejakú ako pripomienku, len nie, že by som ho chcel nosiť, je moc aj tak velikánsky, to netreba až také veľké prstenie nosiť, ale no a to nejako tak zarezonovalo u pápeža. Neviem prečo, možno to naozaj bola taká myšlienka zhora, že som mu ho poslal, lebo ja som tak aj rozmýšľal, že nebude to také troška aj urážlivé, že tak si vidíte tak asi tak, že čo s tým prsteňom, no, na čo mi to vlastne bude, keď už nie som biskupom v tom konkrétnom zmysle, lebo biskupom len takým, kde si na periférii alebo nejakej izbičke. A pápež mi teda, prezident hovorí, že pozeral, ako keby ho ten prsteň troška aj pálil. A on mi ho potom vrátil, keď sme teda, ako spomínate, na Slovensku boli. Eklézia podcast. Duchovní témata. Zajímaví lidé z katolické církve. Aktuální dění. Ptejte se s námi. Dnes posloucháte Eklézia podcast s Karolínou Němcovou A Markem Jílkem. Milí posluchači, vítáme vás u 100. epizody našeho podcastu. Jsme moc rádi, že už nás 5. rokem posloucháte. Tato výjimečná epizoda si žádá výjimečného hosta. Proto jsme přijeli na Slovensko, abychom v našem podcastu přivítali monsignora Roberta Bezáka. Vážený pane biskupe, moc krát děkujem, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. Ja ďakujem za pozvání. Nejdříve bychom se podívali vlastně na celý váš příběh. V roce 2009 jste byl jmenován arcibiskupem v Trnavě. Avšak v roce 2012, 3 roky poté, jste byl odvolán z této pozice papežem Benediktem XVI. Během tohoto období jste se aktivně snažil zjistit důvody svého odvolání, avšak podle dostupných informací vám nebyly poskytnuty. Před odvoláním byla provedena nezávislá vizitace pověřením Vatikánu biskupem Baxantem z České republiky. Po jeho návštěvě bylo definitivně rozhodnuto o vašem odvolání. Mnoho věřících, jak na Slovensku, tak i jinde, se pokoušelo objasnit tuto situaci a byl v tom i aktivní náš bývalý pan kardinál Miloslav Vlk. Avšak bez úspěchu, takže zůstaly pouze domněnky. Z opoziční strany se objevily tvrzení o vašem spojení s pochybnými osobnostmi a o vaší nedostatečné lojalitě vůči ostatním biskupům. Z vaší strany bylo upozorněno na možný vztah těchto událostí k finančním otázkám, jelikož po vašem zvolení jste začal provádět audit církevních financí, přičemž jste objevil několik nesrovnalostí. Nicméně oficiální stanovisko ze strany papeže nebo Vatikánu nikdy nebylo zveřejněno. Během následujících let jste měl soukromá setkání s papežem Františkem, která vyvrcholila v roce 2021 při jeho návštěvě na Slovensku, kde jste spolu sloužili mši a kde vám papež vrátil biskupský prsten. Toto gesto jste označil jako milou, tichou satisfakci. Když teďka posloucháte tento příběh, takhle jak jsme vám ho přečetli, je to pro vás spíš výčet faktů, anebo v tom pořád cítíte ještě silné emoce? Áno, keď takto sme spolu a my to čítate, tak si to viem predstaviť. Samozrejme, že ten bežný deň je pre mňa už o inom. Zvlášť teda, keď teraz som blízko pri svojej chorej mame a starám sa o ňu, ale musím priznať, že určité chvíle, keď sa stretnem s tou situáciou, napríklad keď som v kostole, mám na nejakých slávnostiach cirkevných, tak mi to vždy tak príde ako veľmi také bolestivé stretnutie s minulou realitou, ktorá ale stále dobieha môj súčasný život. Dokážete si vzpomenout na ty jednotlivé momenty celého příběhu? Například na moment, kdy vám opravdu přišlo černé na bílým, že jste odvolán? To je dobrá otázka. Áno, niekedy sa tak ráno zobudím a pýtam sa, či to vôbec bola pravda. Lebo keď teda si pripomeniete, boli to len 3 roky, ktoré som bol v úrade arcibiskupa. A 3 roky v mojom živote sú pomerne málo. Mám teraz 64 rokov, tak si predstavte, že 3 roky vlastne to je 1/20. Neviem do akej miery, keby som tak rátal, v jednom dni je 1 hodina. No tak tá rýchlo prejde. Ale predsa len môže poznačiť môj život, samozrejme. Takže je to niečo také veľmi zvláštne. Na jednej strane
sa to snažím aj vytesniť, lebo také tie bolestné skúsenosti a tá bola existencionálna pre mňa, lebo vlastne som sa dostal úplne mimo priestoru, ktorý mi bol milý, do ktorého som vstúpil ešte za Československej socialistickej republiky v komunizme, teda dokonca, keď mnohí sa aj báli priznať sa, že sú nejakí veriaci. Ja som išiel študovať za kňaza, som sa aj kňazom stal. Takže je to o to ťažšie to bolo pre mňa uvedomiť si, že ale toto všetko, čo sa stalo, sa vlastne stalo v slobode. To nebolo, ako keby som bol nejaký politický disident. Vlastne sa to stalo v rámci tej cirkvi, ktorej som ja odozdal svoj život. V zmysle teda kompletnom aj celibátu a teda tej prípravy a potom aj, že som, ako na začiatku som ja bol taký za komunizmu, predsa nebolo možné byť desi v reholi, tak som ja bol ako kňaz a na mnohých miestach. Tak zásadným spôsobom to určilo môj život. No a preto najlepší spôsob, ako si to nepripomínať, je to nejako tak vytesniť na okraj. Ale to neznamená, že z toho okraja sa to občas nehlási. A co vás vlastně na tom zpětně nejvíc mrzí? Který ten moment byste pojmenoval jako ten vlastně nejvíc, ke kterému se třeba nejvíc vracíte, nejplnější negativních emocí? Ono to je také skorej komplexné, ako keby nejaká jedna situácia. Viem, že raz som sa rozprával s jedným doktorom, chirurgom, ktorý mi hovorí, že asi som nepochopil celkom stratégiu toho svojho úradu. A teraz som si ju neosvojil, že som bol taký ako keby príliš sám sebou a neuvedomil som si, že keď vstúpim do toho úradu, tak sa odo mňa očakávajú teda od oblečenia počnúc a k správania sa, tej komunikácii a ako ste aj spomínali biskupov, takej tej kolektivizácii, že ten môj názor bude tak nejako vložený do toho názoru aj tých ostatných a nebudem ho pretláčať. Takže som nezvládol stratégiu. Ale ja som sa musel usmiať, lebo tak možno k tomu aj prídeme. To nebolo tak celkom o stratégii, ale to bolo vlastne o takom osobnom pohľade mnohých tých zainteresovaných proti mne. Niekedy sa zdá, že to, čo robíme, musí mať nejaké veľký význam a že to musí vstúpiť do nejakej takých dejinných udalostí. Ale za mnohým z toho, čo robíme, je závisť, je nejaká zlosť, je posudzovanie. Konec koncov, tak to už známe aj z Biblie, že vlastne aj Krista obviňovali tak zlomyselne jednoducho. S diablami sa spája, s Belzebulom. Čiže ani nebolo to nejaké strategické, ale skôr aj také závislé, že ľudia idú za ním, majú ho radi. A ja sa bojím, že troška aj toto tam bolo. Bez toho, aby som sa chcel vyvyšovať, že ako som sa snažil byť spolu s ľuďmi, ale faktom je, že som vlastne narazil na také neprijatie, osobné neprijatie. Takže toto bolo pre mňa také najhoršie, keď som si tak uvedomil, že vlastne aj v rámci cirkvi, o ktorej som si myslel, aj tej hierarchickej cirkvi, dokáže to byť až príliš ľudské, ale v tom takom negatívnom zmysle slova. To bolo asi také najťažšie uvedomiť si, že až tak nerastieme, hoci kde sme, v hociakom prostredí, stále taký ten maličký človečík v nás zostáva. Mě u toho ale překvapuje, že přesně tohle všechno se objevilo až po tom, co jste byl vysvěcen, stal jste se arcibiskupem, že pokud mluvíte o nějaké nenávisti, tam nebyla už předtím, že vůbec třeba ti biskupové souhlasili s tím, že vy jste vysvěcen. Já vím, že to rozhoduje papež, ale ti biskupové se většinou nějak na to musí taky shodnout. Takže oni souhlasili s vaším vysvěcením a pak vlastně po 3 letech vás odvolali. To je veľmi dobrý pohľad. Áno, to som aj ja povedal, že však by ste ma poznali, veď ja sa stal biskupom nie ako nejaký mladý chlapec, 19-ročný, ktorý ešte je vo vývoji, ale mal som 49 rokov už, takže ten môj život nebol neznámy, lebo mi vyčítali napríklad, že chodím aj do posilňovne, teda, že chodím cvičiť, ale bolo také zlomyselné, že chodím tam preto, aby som sa pozeral v sprchách na chlapcov. Tak keď som toto čítal, ja som bol z toho zhrozený, lebo to ma ani nenapadlo, takú hlúposť, že by som ja chodil cvičiť, aby som potom miesto cvičenia by si v sprchách, áno, však o tom nechcem to rozťahovať. Ale pravdou je, že som to povedal, že toto vždy bolo so mnou. To ste neobjavili niečo nové, to ste mohli vedieť, že rád cvičím, mám rád šport, bicyklujem, lyžujem. Bol som konec koncov na Slovensku na takých miestach, kde sa lyžovať dalo aj športovať. Takže so mnou to je ako súčasť mojho života, taká existencionálna súčasť. Takže čo teraz objavujete, že ako to, že, lebo tak mi to zasa prípada, že tiež už tá predstava je, že biskup, pravda,
nemá čo sa veľmi hýbať na úrovni nejakých posilovní a športu a s ľuďmi, chodiť na nejaké hudobné koncerty, bol som na Black Sabbath, čo tiež bolo hrozné, ako som mohol ísť na koncert takej skupiny. Čiže všetko to, čo robíte, sa strašne ako keby preciedzalo a neznamená to, že to je všetko dobré. Na druhej strane, ale nemôžete žiť s tým, že budete sa stále chodiť niekoho pýtať a neviem koho, že môžem tam ísť, môžem to robiť. Že, ako sa hovorí na Slovensku, že kto chce byť, tak tú palicu si nájde. A toto možno bolo také, že postupne to keby tak naráslo. Že keď som to robil v tom mojom priestore, tak to tak zaniklo. Ale keď som do toho hierarchického priestoru vstúpil, tam mnoho z toho, čo som robil, bolo zrazu že hrozne zlé. Čo im tak neprišlo na začiatku, ale už potom postupne im to prišlo. A možno aj týmto bolo, že ja som sa tak troška pustil aj do toho priestoru takého mediálneho, že som teda nemal strach, lebo to tiež niekedy hovoria, že moc sa venoval, že novinári. Ale to neznamená, že to každému chutí. Že niekedy vás kritizujú za niečo, čo oni nerobia. Ani nemajú záujem o to. Ale ako keby vám nie, že závideli vám to, ale potom nájdu dôvod, že moc sa prejavuje, že nie je kolegiálny, má vlastné vyjadrenia. Ale ja som to nechápal, takže keď vstúpim medzi biskupov, že už budem natoľko kolegiálny, že stratím vlastne ako keby teda svoju identitu. Takže viacej prvkov tam bolo takých. Ale není tam vlastně něco, co třeba zpětně si říkáte, že z vaší strany nebylo něco, čeho byste litoval, že jste třeba v něčem právě se projevoval jako moc specificky, že jste možná mohl někde ubrat, nebo i potom vlastně, co došlo k tomu odvolání, že jste třeba udělal kroky, kterých zpětně litujete. Není tam něco takového? Ono zase na druhej strane, áno, to je tiež veľmi dobre narážate na to, že či teda nebola možno nejaká korekcia. To mi tak aj vyčítali, že nemal som do toho vstúpiť s takou ráznosťou možno. Snáď, ale troška je to aj také komplikované. Ja som sa stal vlastne arcibiskupom v diecéze, do ktorej som vôbec nepatril. Čo tiež troška nešťastie. Že stanete sa šéfom v prostredí, ktoré nie je vaše, a to prostredie to vie, že vy tam nepatríte. Teda to prijatie a to očakávanie, ktoré možno mali aj tí kňazi, ktorí tam boli v tej diecéze, že niekto z nich bude vybratý. A nie nejaký cudzí Robert Bezák, kde si dokonca reholník, redemptorista a z úplne iného časti Slovenska. Takže ten začiatok už sám o sebe bol zlý. Ja keď som vstúpil do toho prostredia, nikoho som tam v podstate nepoznal. A teraz si máte vybrať spolupracovníkov. Tak vyberáte si, tak náhodne samozrejme. A isté, že niektorých som si vybral, nebolo to, čo by som bol chcel, tak ale je to pokus omyl. Než na druhej strane je pravdou, že nemôžete zasa meniť každého pol roka svojich kolegov, teda povedzme na tých významných miestach. Zasa také hrozivé, že keď zistíte počase, že oni nemajú ten istý názor ako vy, dokonca ako keďže poza váš chrbát niečo robia. Ale nemôžete odvolávať ich ako nejaký ventilátor. A toto bolo tiež niečo, čo som zistil, že naozaj je to takým spôsobom akože zaujímavé. Áno, Bezák sa stal trnavským arcibiskupom, niečo úplne nové, ale bolo to až príliš nové. Bolo to až príliš také neočakávané. A možno aj pre mnohých, ktorí očakávali, možno mali aj kúpené už nejaké oblečenie biskupské. Strašné sklamanie. O to zainvestovali. O to väčšie. Ešte boli aj blízky aj môjmu predchodcovi biskupovi, a teda očakávali, že ich napíše ako možných kandidátov. O toto sklamanie muselo byť väčšie, že ja som mal 49 rokov, to znamenalo 26 rokov byť biskupom v Trnave. To je smrť pre mnohých z nich, lebo to už nedožijú, aby sa to zmenilo. Viete, že stať sa biskupom je určitá výnimka, lebo všetko tomu musí smerovať, teda musíte mať určitý vek, určité vzdelanie. Musí sa to miesto uvoľniť tiež. Že to není také, ako povedzme vo voľbách, že po 4 rokoch sa príde niekto nový. A mne to tak príde, že toto bolo tiež, ako nie ani, že by som teda ja urobil nejakú chybu, ale taká, ako keby niečo o mnoho horšie v tom, že taká systémová chyba to je. Lebo o mnoho lepšie by bolo, keby napríklad, ako to je aj v iných krajinách, napríklad v Nemecku, že si určia, že koho by chceli, a potom Vatikán si z tých kandidátov vyberá. Ale ja som sa vlastne dostal do priestoru, ako taká kukučka, keď sa hovorí, že teda je vložená do iného hniezda. A teraz nepoznal som ten priestor. No a samozrejme, že som sa snažil do toho na toho priestoru vstúpiť s niečím, čo mu nebolo blízke. Predo mňou môj predchodca bol 21 rokov. Čiže vytvorí určitý modus vivendi, by som spôsob života. Ja som teda prišiel ako keby úplne s iným spôsobom
Začal som meniť ľudí tiež. To je tiež nepríjemné. Mnohí, ktorí už na tých miestach, povedzme, dekánskych boli. Urobil som jeden taký zaujímavý krok. Či by som ho spravil teraz, to je otázka, ale ja som ho neurobil z nejakej akože, moci toho úradu, ale mal som 11 dekanov, ktorí boli 11 dekani môjho predchodcu. A tak som teda očakával, že keď nastúpim do úradu, že mi dajú šancu, aby som ja mohol potvrdiť ich, alebo zvoliť si nových, lebo však aký to má zmysel, že ja prídem a ničím nemôžem pohnúť. Ale iba jeden z tých 11 dal demisiu. Všetci ostatní sa tvrdo držali svojich stoličiek, tak som ich odvolal. Ani nie s tým, že by som ich teda desi hodil na perifériu, ale aby som skúsil, že či teda to berú to svoje miesto ako niečo tak zásadné, že jednoducho to nemôžu prijať. No veru, tak to aj bolo. No. Je to tiež aj to, zasa sa vrátim späť tomu, čo som už povedal, že to ľudské je také silné. Ani nie tak, že sme kňazmi, áno, to je podstatnejšie pre nás. Môžeme byť akože Kristovi kňazi, ale sme dekani. A to je ten karierizmus, no keď to poviem troška aj tak. Mohol som to urobiť diplomatickejšie? Už neviem dnes, či by som to robil, lebo na druhej strane môj problém bol aj ten, že ako som do toho úradu vstúpil, tým, že som bol z úplného prostredia, som pochopil, akože keby Vatikán chcel vymeniť celú tú generáciu. Teda tým, že tam dáva nejakého iného človeka z iného prostredia, ja keby povedal, že dobre, to, čo bolo dosť, lebo dosť bolo takých ako obžaloby na fungovanie môjho predchodcu, aj majetky, áno, ako ste spomínali, financie. A teda ja som to tak počítal, že prichádzam s tým, aby som nastavil ako keby novú líniu. Ale v tom som sa mýlil. Nešlo o novú líniu. A o co šlo? Nejakým spôsobom mi to tak prišlo potom, že je to také moc až také veselé, že jeden kardinál Tomko, keď ma videl, hovorí, to je Jánošik. Ako keby išlo o to, že dať tam vysokého chlapa, ktorý teda bude aj mladší samozrejme, ale zachová tú líniu, ktorá bola. Nebude do toho môcť sa vrtať, ani do tých majetkov, ani na nejaké zmeny nebude robiť. Tu je to nebezpečné. Tá tradícia, ale v tomto zmysle veľmi zle chápaná tradícia. Také status quo. Áno, status quo. Ako to bolo, tak to bolo. S tým nič nerobme. Niekde sa tomu hovorí aj klerikalizmus, ale v podstate to je naozaj také, nič s tým nerobme, lebo na to sme si už zvykli a to je dobré. A ten systém sa tak vytvorí výhodne pre tých, ktorí sú hore, samozrejme. Nie pre tých, ktorí sú ako teda obyčajní ľudia, by som povedal. Takže v tomto zmysle som to zle pochopil. Ja som to pochopil, že ako očakáva sa niečo nové odo mňa, ale očakávalo sa, aby to bolo zase niečo také ako fasádne pekné. No, príde mladý kňaz, áno, je vysoký, má 1,90 m, študoval v Ríme, tak troška ako keďže ukážeme tú cirkev takú peknú, ale nebudeme sa zaoberať až tak hĺbkou toho a tou zmenou. No jednoducho musím povedať, že tí, ktorí ma na to miesto určili, ma vôbec potom nepodržali. Když se trošku přemístíme potom už ne ke konci příběhu, ale zase k jeho další části, tak potom, co vy jste byl odvolán, musíme taky zmínit, že se vlastně změnil papež, odešel papež Benedikt XVI, nastoupil papež František a bylo vám vlastně potom, vy jste dostal několik gest toho, řekněme, vy jste to nazval jako milá tichá satisfakce, ať už ten prsten, který jste přinesl, který vám byl váš biskupský navrácen, ale těch gest bylo několik. Dostal jste osobní dárek, co byl poslán po prezidentovi Andreji Kiskovi, když zemřel váš tatínek, tak dostal věnec na pohřeb, společná bohoslužba ve Vatikánu a podobně. Těch gest bylo několik. Takže to vypadá vlastně, jak když by Vatikán tak trošku přiznával svoji chybu, nebo jak to vlastně, jak vy sám čtete tyhle gesta na jednu stranu a na druhou stranu, pokud je to nějaká omluva nebo nějaký krok jako k vaším směrem k vám, tak není to takové jako polovičaté, pokud teda Vatikán přiznává, že neudělal dobré rozhodnutí, tak proč vás zpátky nedá do toho úřadu? V podstate ste si aj odpovedali. Hoci otázkami. Ale medzi tým, čo hovoríte, medzi teda Benediktom a Františkom je dlhá doba v podstate, aj keď teda je pravdou, že to moje odvolanie sa stalo ešte za pápeža Benedikta. Je to také zvláštne, viete, aj na to som tak ako keby narazil v takom sklamaní, že či je to možné len tak povedať, ako, že to je administratívny úkon.
Lebo, ako som spomínal, stal som sa teda arcibiskupom so všetkým tým, čo tomu patrí. A to je sviatostná záležitosť, teda sú tam biskupy, kardinál Tomko, teda je taká veľká cirkevná slávnosť, kde ja som sa keby stal súčasťou tej diecézy. Keď aj hovoríme o týchto ako takých ľudských a neviem, emocionálnych a neviem akých administratívnych vzťahoch, ktoré boli, ale ono na druhej strane dá sa do seba zaľúbiť, by som povedal. Ja som sa do tej diecézy zaľúbil, lebo ja som to tak bral, že 26 rokov budem naozaj v nej, do 75 rokov v podstate, že kde si tam v tej katedráli budem pochovaný. Asi nebudem. No a tak to bolo také pre mňa nepochopiteľné, že ako keby cirkev nebrala vážne vlastný kódex cirkevného práva. Že zrazu len nejaký maličký poznam dvojriadkový, že pápež odvolal Bezáka. A nič k tomu ako nejaký dokument, lebo keď pápež svetí, tak sa veľká bula vystaví, a ktorá sa ukazuje, ja ju mám s pápežskou pečiatkou. Ale ja som není asi odvolaný, lebo nemám o tom žiadny dokument. To len takto si rozprávame, teda hovoríte možno s reálnym arcibiskupom Trnavským, ktorý tam síce nie je. Ale ja som to len poslúchol. Poslúchol som s tým, že som odišiel, bez toho, aby som mal o tom nejaký doklad, bez toho, aby naozaj to bolo niečím potvrdené. Keď ma pápež odvolal, by o tom mohlo byť nejaký podpis. Neviem, ako sa... Tá predstava pre mňa je taká zúfala, že ako ma odvolá, že povedia, že svätý otec, odvolajte Bezáka. A povie, dobre, odvolajte ho. Bez toho, aby niečo podpísal, bez toho, aby niečo videl. Ja osobne si myslím, že nič také neexistuje. A tu je vlastne troška odpoveď. Čiže čo teraz? Priznáme si, že žiadna bula neexistuje, žiadny doklad neexistuje o tom. Priznáme si, že my, ktorí sme v podstate od svätého Otca, až neviem pokiaľ končiac, urobili niečo len z takej si svoj vôle. To je hrozná predstava, lebo ja teda som bol 12 rokov predstavený rehole. A ak som chcel niečo aj riešiť, tak to muselo byť cez nejaké dokumenty. To, že sa mi niekto nepáčil a že sa správal ináč, ako som to ja chcel, to nebolo dôvod na to, aby som ja poslal povedzme, že no tak končíme s tebou a ďalej už nemáme teba záujem. A konec koncov aj písmo píše, že najprv sa porozprávame medzi dvoma očami, teda medzi 4 očami, potom zavolaj si ďalšieho, potom u tom urob dokument. Čiže ja som tiež čakal, že nejaký takýto spôsob aj voči mne bude, že budem dostane šancu. Podri Bezák, tu robíš chybu, oprav to, máš na to rok. Ale 28. vlastne v podstate dá sa povedať 28.6. mi povedali, si skončil. A ešte to ma tak mrzelo, že v podstate hneď po Petrovi a Pavlovi, lebo tam je ten sviatok, pápež odchádza do Castel Gandolfa. Čiže nebola šanca nejako sa s ním stretnúť. Mne to tak prišlo, že tak dobre vymyslené to je, že on vlastne 3 mesiace bude v Castel Gandolfu a všetko skončilo. Takže je možné, že si myslíte, že vlastne papež Benedikt XVI o tom třeba rozhodne o tom nevedel. Nie, keby o tom bol nejaký dokument, už dávno nám ukážu celému svetu. Jednoducho teraz, bolo to treba nejakým spôsobom aj ako keby zatutlať alebo udesiť, stíšiť s tým, že no nechajme to tak. Priznať, že niekto neurobil to, čo mal, že arcibiskup môže byť odvolaný len na základe nejakých dvoch vied v Osservatore Romano. Bez predvolania, bez nej, mi prípada naozaj také nedôstojné aj toho cirkevného práva, lebo píše sa o mne, že som emeritný arcibiskup. Ale emeritný je ten, kto dal demisiu, alebo teda bol nejakým spôsobom mentálne, alebo nejak. Ale ja som mu nedal, čiže ja som odvolaný arcibiskup. Tak by to malo byť správne. Ja nie som emeritný, lebo ja ešte emeritný ani byť nemôžem. Ešte nemám 75 rokov koniec koncov. Necítim sa byť ani mentálne nejaký poškodený, ale tak dobre. A toto chcem povedať, že začal som už robiť, ja som bol aj za Benediktom, lenže žiaľ Bohu, nebolo možné dostať sa na audienciu k nemu. To nie je vôbec také jednoduché. Tak som len využil tie veľké audiencie, ktoré bývajú pri tých strednejších, keď býva Anjel Pána. Donesol som mu aj taký list, kde som vysvetlil tú svoju situáciu, ale ja si myslím, že teda zobrali ju jeho sekretára, že sa k nemu už potom nedostala. Čiže týmto pre mňa ako skončilo. No a potom sa teda zmenil pápež. A tiež to načasování je specifické, že? Protože papež Benedikt XVI podal abdikaci půl roku, od 3/4 roku po tom incidentu. Všetko to je také nazberané až hrozivo pre mňa, by som povedal, že jednoducho prišiel ďalší pápež,
ktorý samozrejme tomu už nemusel rozumieť a potom tiež ani možno nechcel sa veľmi v tom hýbať, lebo čo mal ukázať, že za Benedikta XVI. Tá administratíva si robila, čo chcela a bolo to tak. Ja musím otvorene povedať, že za tých čias Benedikta XVI. Bolo odvolané množstvo biskupov. A nie na úrovni, ja som teda sa bránil, že nedám demisiu, ale oni poslúchli, lebo ja som tiež dostal ako požiadavku, daj demisiu. A keď dám demisiu, tak to je môj problém, lebo ja teda som povedal, že už tam ďalej nemôžem byť, takže nech sa páči, pýtajte sa Bezáka, on vám to vysvetlí. Teraz to vlastne padlo tak zle, že mal by to vysvetliť Vatikán, s tým sa nepočítalo. Preto aj to, tá žiadna odpoveď nemôže byť, lebo s tým sa nepočítalo, že Bezák neposlúchne. No vidíte, som neposlušný syn cirkvi, lebo jednoducho očakáva sa, že keď ste v tomto priestore a vám sa povie zhora niečo také, že toto sa očakáva. A dôvod, to som to aj spomenul, čo ma ako keby zrazil na kolena, ale v takom hneve skorej, že no, svätý otec Benedikt je s vás smutný, teda dajte demisiu. Hovorím, prosím vás, pre Boha živého, toto čo má byť, akože za to, že je pápež smutný, no a ja som bývam smutný. Že nejaký vtip by pomohol, kdyby ste mu... Ako chápete, že čo za tým je, že ten smutok pápeža stačí na to, aby ste vy napísali, že teda svätý, prepáčte, že ste smutní skrz mňa. Takže toto ma, ako keby ma ešte nahnevalo viacej, že tak toto má byť dôvod na moju demisiu, že svätý otec je smutný. A ja neviem, či aj skrz mňa koniec koncov, tak ja som sa s tým nestretol. Ako žartujem okolo toho, ale nebolo to tedy žartované pre mňa, lebo keď takýto dôvod niekto povie, a to bol vlastne nuncius, ktorý tu bol na Slovensku, a ja neviem, že čo sa deje medzi... To je to najhoršie, že vy nemáte tie kontakty na to, aby ste vedeli, či to je fakt pravda, alebo nie. Či svätý otec naozaj bol smutný, alebo len on vybavuje nejakú agendu, ktorú dostal zhora, že teda a Bezáka donútia, aj to ma hnevalo, že ako keby sme my takí chudáci boli, že stačí v rámci toho chlapského určenia, že keď vidím smutného chlapa, tak aj ak sa ja rozplačem. Pre mňa to bolo skôr taký hnev, že nie, tak ma vylúčte, som povedal. No a pokračovalo to potom ďalej, keď už teda o tom rozprávame. Ja už som si myslel, že to tak nejako končí. Za pápeža Františka samozrejme to už bola iná situácia, takže som aj neočakával. Ja som aj za ním bol, zasa len na takejto oficiálnej audiencii, ako bývali tie na Anjel Pána v stredu. No a on ma hneď poslal za kardinálom Veletom. Čo sa ďalší taký troška, ako by som povedal, také ako komplikácia v cirkvi. Viete, kardinál Velet bol ten, kto vlastne spustil celý ten priebeh. On bol tedy už šéfom biskupov. Tam mi to prišlo také, no svätec ma posiela za môjim žalobcom, aby ma obhajoval. V rámci toho, ak v cirkvi sa stane nejaký problém, vlastne tí istí, ktorí ten problém spôsobili, tí istí ho majú aj riešiť, čo je nezmyselné. Viete, ako to je v štáte rozlíšené, že naozaj máte teda aj tie súdy rozličného typu, až na ústavný súd, čiže vy sa stále môžete si obhájiť. Ale tuto, ako prišiel som za tým kardinálom Veletom, no pochopil som, že tam nemám žiadnu šancu, lebo jednoducho on si bude stáť za svojím. Veď on bol ten, kto musel nejakým spôsobom teda tiež byť súčasťou toho diela. Takže som z toho nič nevybavil. No a neskôr potom, ako ste aj spomenuli, kardinál Vlk sa toho chytil. Ale zomrel by. Zomrel by. Už to bolo na dobrej ceste, lebo práve skrz neho som sa dostal na osobnú audienciu k pápežovi. To bolo čosi... A to už bolo nie, to už bolo po niekoľkých rokoch. Čiže ja už som to tak bral, že už z toho nič nemôže byť. On na začiatku bol taký odmeraný voči tomu, ale to ma prekvapilo veľmi príjemne, že on asi jediný, musím povedať, ktorý to zobral vážne, že teda ak sa takáto vec stala, treba to prešetriť. A išiel za tým do tej miery, a to bolo tiež také veselé, to musím povedať, že žiadal o audienciu. A dostal teda audienciu, teda ako keby, že v prospech Roberta Bezáka. A on mi hovorí, že dostal som audienciu, ale ja som to čítal, hovorím, ale pán kardinál, tu nie je napísané, že to je audiencia pre mňa. To je audiencia pre vás, prospech, teda, akože môžete o mne rozprávať, ja tam nemôžem ísť, lebo tu nie je vyslovene, že som pozvaný na audienciu. Ale teda pôjdem do Ríma, keď tam pôjdete aj vy, aby som akože vám držal palce. Budem tam u svätého Petra sa modliť v prospech Roberta Bezáka. A tak aj bolo. Bol som v Ríme, on išiel teda na tú audienciu. A pri hlavných dverách vstupných stál nejaký ten majordomus, ktorý teda uvádza tú audienciu. No a čítal, že 12.00, že Robert Bezák. A kardinál hovorí, ale to nie je moje meno. Ja hovorím, to je moje meno. Idem. A co budu delať ja? A on hovorí, poďte so mnou. A tak som aj bol rád, že mal som svedka. Že naozaj, lebo potom to tak spochybnil dokonca aj úrad, teda
druhý najvyšší Petra Parolina, ktorý je vlastne sekretárom štátu, že to bolo len také priateľské. Nebolo také priateľské, naozaj vtedy pápež povedal, že je mu to ľúto, čo sa stalo. Takže to je také moja zdĺhavá odpoveď na to. A ja som tak už vtedy pochopil, že vlastne to bolo také ospravedlnenie s tým, že už to nechajme tak, hádam. Takže už sme to nechali tak. Ale potom sa to posunulo aj tým našim prezidentom Kiskom, že ja som teda pápežovi poslal ten môj prsteň s takou smútku, že no čo s tým prsteňom, však ja už nie som biskupom, nemám tých ľudí okolo seba, ako mať ho, a ja som ani nejako, som mal skôr nejakú ako pripomienku, len nie, že by som ho chcel nosiť, je moc aj tak velikánsky, to netreba až také veľké prstenie nosiť, ale no a to nejako tak zarezonovalo u pápeža. Neviem prečo, možno to naozaj bola taká myšlienka zhora, že som mu ho poslal, lebo ja som tak aj rozmýšľal, že nebude to také troška urážlivé, že tak si vidíte tak asi tak, že čo s tým prsteňom, no, na čo mi to vlastne bude, keď už nie som biskupom v tom konkrétnom zmysle, lebo biskupom len takým, kde si na periférii alebo nejakej izbičke. A pápež mi teda, prezident hovorí, že pozeral, ako keby ho ten prsteň troška aj pálil. A on mi ho potom vrátil, keď sme teda, ako spomínate, na Slovensku boli. No a tam teda to nejakým spôsobom, teda som to pochopil, že asi toto je niečo, čo by som mal vedieť prijať. Že nebude sa v tom nikto tak hrabať, lebo čo to znamená, že teraz sa pôjde po tých ľuďoch, ktorí to spôsobili? Po biskupovi Baxantovi tiež. V tomto som bol tiež smutný, keď môžem to povedať, lebo keď to hovoríte do Čiech, to musím povedať. On vlastne bol vysvetený skoro tak ako ja, myslím, že o rok len skôr. A potom, ja som sa s ním ešte stretol, lebo viete, že on bol v Prahe dekánom, myslím, v Týnskom chráme, sa mi zdá. Lebo ja som s ním tam bol, dokonca som bol s ním na obede, takže ja som ho bral ako takého priateľa. Potom, keď sa stal biskupom, som bol tiež rád, lebo sme boli spolu v Ríme, ako na takou príprave biskupov nových, tak som si hneď k nemu sadol, lebo výborne, že však my Slováci a Češi patríme k sebe. A keď potom prišiel do Trnavy, ako keby skúmať tú moju situáciu, tak som si aj myslel, že fajn, však je to človek, ktorý mi je blízky, tak sa bude úprimne to zaujímať. Ale keď som zistil, že vlastne on už podprahovo začína mať otázky také naozaj cielené v tomto duchu, že ako sa ten bezák správa a čo nerobí, som bol z toho strašne sklamaný. Toto bolo tiež niečo také, že prečo to vlastne robí, že čo tým chce získať. A možno by som sa tak nejako pýtal do éteru teraz, lebo už není biskupom, už je len emeritný aj on, že čo mu to vlastne prospelo. Svojím spôsobom mne zásadne určil život. Naozaj to robil úprimne, alebo dostal nejaké určenie, že má nazbierať nejaký štos papierov o mne, lebo tiež tak zlomyselne sa využíva, že pápežské tajomstvo. A on tých, s ktorými sa rozprával, všetkých akože pod pápežské tajomstvo určil. Lenže, viete, no, vy laici, pápežské tajomstvo, takže oni mi to poprezradzovali všetci tí moji zamestnanci, ktorí neboli svetení a boli obyčajní. Pre nich to pápežské tajomstvo ako nebolo až také záväzné. Tak mi, že čo sa pýtal, ja som bol z toho sklamaný, čo sa pýtal. To neboli veci také, že by naozaj chcel vidieť dokumenty, chcel by vidieť nejaké faktúry. Nie. To bolo také, a čo ten bezák, aké nohavice nosí? A ty posilovny. A tie posilovny, áno. A čo? A nemá? No, je to také podvízivé to bolo, také zlomyslné. Takže toto bolo tiež niečo také, čo som nechápal. Ešte o to bolestnejšie, že som rátal, že Jan Baxant ako Čech je tomu Slovákovi blízko. On musel vidieť, že keď prišiel preto, aby tú zložku naplnil dosť dôvodmi na to, aby som ja potom mohol byť odstránený. No, toto je tiež taká smutná situácia. Hostem Eklézia Podcast je bývalý trnavský arcibiskup monsignor Robert Bezák, se kterým si povídáme o jeho příběhu a vztahu k církvi. Jak se takový zranění dá uzdravovat? Co vy byste třeba, kdy sám jste podstoupil tedy zranění od církve, co byste poradil někomu, kdo se cítí od nějakého církevního představitele zraněn? To je veľmi ťažká otázka. Je to aj veľmi osobné. Musíme uvedomiť, že vlastne my aj k tomu tým duchovným skutočnosťam kráčame cez ľudí. Tobož cez tých, ktorí sú tomu určení. Teda keď hovoríme o kňazoch, keď hovoríme o tých, ktorí dostali ten mandát, v podstate dostal sa od Boha.
o toto je ťažšie, lebo ten mandát ako keby sa zaštiťujú tým, že to, čo oni hovoria, to je priamo spojené s Duchom Svätým mnoho razy. A aj vystupujú tak v tej autorite, učiteľskej autorite cirkvi, využíva sa, pravda, tento fakt. V škole, keď som ešte chodil na teológiu, takže my sme kňazi ako alter Christus. Obyčajní ľudia ani nie, ale my áno, lebo my priamo zastupujeme Krista aj tým, že máme tú moc katolíckej cirkvi veľmi silnú, pravda, sakramentálnu, premieňať to. Môžete vy hovoriť tie isté slova, čo ja, ale nemajú tú istú silu, ako ja, keď poviem, toto je moje telo, toto je moja krv. Takže je to ako keby som povedal, že strategicky je to tak určené, že veľmi ťažko sa to prehliada. Alebo dá sa, ak kňaz teda robí podobný hriech alebo skutok, alebo ako to nazvať, ak sa previní, ak zneužíva, tak je to mnohonásobné zneužitie oproti nejakému inému zamestnancovi, by som povedal, nejakej firmy, keď zoberieme to na tejto úrovni. Keď to robí nejaký šéf nejakej firmy, no tak jednoducho môžete pokrčiť plecami, ale keď sa to robí na tejto úrovni, takže aj to zranenie je také hrozivé a môže byť až natoľko silné, že v podstate odmietnete všetko potom, čo sa týka toho. Lebo to nie je len o tej osobe, ale a tá osoba predsa nosí nejaké insígnie. Aj iní kňazi nosia tie isté insígnie. Čiže vy, keď vidíte tých kňazov v tých insígniách, pre vám to je tá istá osoba. To není, že len na tvár pozeráte. Ak nastúpite a sa to deje v priestore toho chrámu, dá sa povedať, však ten kňaz tam ho spoznáte, tak každý iný chrám je ten istý chrám a každý iný kňaz. Ja to tak tiež vnímam, že keď sa hovorí, povedzme, o pedofílii, ako keby som zrazu a ja sa mal cítiť byť teda vinný za tú pedofíliu, lebo keď to robí môj kolega. A to je to ťažké. A ja sám viem, a som sa stretol s podobnými prípadmi takého, napríklad pri sviatosti zmierenia, keď sa kňaz dievčaťa pýta na také veci, ktoré sú nehodné vlastne, a aj na také veľmi intimné veci, na ktoré nemá ani právo sa pýtať. A mne teda jedna dáma, už môžem povedať, po 20 rokoch prizná, že odtedy nechodí nikdy na spoveď. Pretože tak to zranilo, tak to zhrozilo, čo sa ten kňaz pýtal v takej nejakej, by som povedal, nevhodnej zvedavosti, až nemravnej zvedavosti, že ona nemala v nem, však to je len tento jeden. A zrejme, že sa bála pozrieť, či tam náhodou není zasa ten istý, tak radšej tam nechovala vôbec do tej spovedelnice. Tá moja odpoveď na túto otázku naozaj je taká, že ako sa dá z toho odísť. Veľmi ťažko aj tým. Dobre, pokiaľ ste v meste, kde si nájdete si iný chrám a iných kňazov alebo iný priestor, možno sa cez to dá nejako, ale keď ste v tom priestore, kde ten kňaz je ten istý, keď je to nejaká dedina, keď je to nejaký priestor, ktorý je jedinečný v tom, že nemáte možnosť, tak ja myslím, že naozaj to je taká skúška viery potom až. Ale to je tá hrôza, že kto takúto skúšku do vás vystaví takejto skúške viery. A ja by som skoro povedal, že ten, kto na to doplatí, ani není vinný. Pán Boh to vidí jednoducho. Ja myslím, že to nemôžeme tak brať, že no, teda on sa ako keby stratil vieru alebo prestal, pretože ten dôvod tam rozhodne je. Ja sa musím priznať, že aj ja som taký dôvod skoro našiel. Dostal som takú otázku, že prečo neodídem z katolíckej cirkvi. Potom všetko, čo sa mi stalo, čo som zažil tiež taký nezáujem od moju osobu. No našťastie tak predsa len už aj som mal viacej rokov, aj som chápal, že to není o tom jednom človeku, povedzme o nejakom kardinálovi, keď už až takto poviem. Že iste by som našiel aj mnohých veľmi krásnych ľudí v rámci cirkvi, čiže vedel som to takto oddeliť. Ale to nemôžem očakávať od každého. Ano, teď říkáte vlastně, že nemůžeme očekávat nebo nemůžeme soudit člověka, který třeba právě z té katolické církve kvůli nějakému zneužití odchází. Ale často bývá, že ten člověk třeba chce zůstat a chce najít nějakou sílu, jak to teda zvládnout, jak odpustit, nebo prostě jenom tam zůstat, že vlastně on chce bojovat, ale neví jak proti tomu zranění. Jak sa to třeba vybojoval vy? Nemôžeme paušalizovať aj tie zranenie. Ak ten kňaz je nejaký hulovat, tak to sa hádam dá z toho odísť. Lebo keď len nejakého, môže byť, že teda sa veľmi autoritatívne správa, ale nemá to nejaký taký osobný dopad. Už keby sme hovorili o tých nejakých takých už skoro až morálnych problémoch, povedzme ako pedofília, tam sa celkom neviem predstaviť. Lebo naozaj to už len ako keby do toho Boh musel vstúpiť, lebo už po tej ľudskej stránke
ak sa sklamete až tak, že vám to vlastne ako keby existenčne pôsobí na vás, kto to potom obnoví? Koho náhodne nájdete, že teda obnoví ten váš vzťah aj cirkvi, teda dajme tomu aj k tomu priestoru. Je to naozaj skoro až zázrak, by som povedal. Keď tak ja čítam tie príhody, tie príbehy, ktoré teraz vychádzajú na svetlo Božie, niektorí spáchali samovraždu dokonca z tých, ktorí teda boli tými kňazmi zneužívaní. To je hrozná. Čiže ako keby išli až proti púdu seba záchovy. Aké to je hrozne silné. To je to hrozné, že také niečo môže vôbec nastať. Čiže ja by som skôr povedal, že beda naozaj tomu, z koho to pohoršenie prišlo. A či sa to dá nejako liečiť, tiež by boli také spoločenstva, ktoré to vedia prijať, lebo žiaľ Bohu ešte aj, poďte sa, ja som dostal do situácie, keď mnohí v rámci cirkvi na Slovensku ma odmietajú, ako teda, že jednoducho si to zaslúžim doslova, že som sa, ako keby prijali ten narratív toho odsúdenia, lebo teda priateľ s homosexuálmi nejaký som vraj a teda chodím sa sprchovať desi a takéto. Že prijali ten, ja to tak vnímam, ako keby som tú slovenskú cirkev aj rozdelil na dve polovice. Nechtiac, ale jednoducho sú takí, ktorí tiež sa pýtajú prečo a sú takí, ktorí povedia, nech je ticho, nech zmizne. Čiže mne je to naozaj také náročné, niekedy sa ako keby očakávalo odo mňa, že by som mal byť v rámci cirkvi aktívnejší, ale ja tou svojou aktivitou by som rozčesol, by som rozbil. Dostal som sa do takej situácie, že som mal ísť jednému mladému kňazovi urobiť príhovor pri jeho prvej omši. A biskup mi hovorí, že on si to nepraje, lebo by som rozbil tú jeho diecézu, lebo sú aj takí kňazi, ktorí sú proti mne, aj za mňa, teda radšej nech tam nejdem. Čo som teda aj spravil. Ale keď sa vrátim k tomu, čo hovoríte, naozaj to uzdravenie, ak by boli také spoločenstva, ktoré to vedia prijať, lebo na jednej strane to uzdravenie aj v tom spočíva, že musíte obviniť alebo odmietnúť toho kňaza. Čiže to také troška je nešťastné, že vy v rámci toho očistenia alebo toho uzdravenia musíte pomenovať aj ten skutok, ktorý padá nielen na toho kňaza, ale aj na cirkev, ktorá to ako neušetrila. To je také, by som skôr povedal, že ako také diabolské mi to až príde. Že na jednej strane chceme uzdraviť, ale uzdraviť, napríklad aj môj prípad, hovoríte, že sa dá uzdraviť tým, alebo teda vyriešiť, že sa to porieši tým, že sa pomenuje, kto tam vlastne stál. A to sa nechce spraviť zasa, lebo má to zmysel, aby sme my zasa, a čo bezaká vrátime do úradu a čo a vyriešime tam niektorých ľudí, ktorí boli proti nemu a pomenujeme ich. Čiže to nechajme tak. A toto je niečo, čo cítim sám, že ako keby po tej ľudskej stránke to je až neriešiteľné. Že ani samotný pápež to vôbec nevie vyriešiť jednoducho, to musím povedať otvorene. Že jednoducho, on ako keby chcel povedať, že pozri, však dal som veniec tvojmu otcovi, vrátil som ti prsten, bol som s tebou. No nie je ti to dosť, no povedz mi, že s koľkými som sa takto ja stretol. A ja poviem, že dobre, má pravdu. A toto je podobné, že keď takýto človek doplatí na nejakú takú ťažkú, ale už komplikovanú, nehovorím nejakého hulváckého kňaza, to by sme mali vedieť prežiť, ale na takú nemravnosť, do akej miery sa to dá, to už ako keby len Boh mohol poriešiť. Lebo niektoré veci ani pápež poriešiť. A odkud vy jste vzal tu sílu, že jste neodešel? Už som mal aj vek, už sa to potom už ťažko odchádza. Ja som sa tak musel usmieť, že Pán dobre to vymyslel so mnou, lebo keď som mal 30 rokov, možno špekulujem, že teda pôjdem nejakou svojou cestou, založím si rodinu a teda, keď teda ma nechcú v cirkvi, no tak budem si žiť taký ten obyčajný, prirodzený život. Ale mal som v roku 50 tak koho budem hľadať? Koho budem hľadať? Už nejakú 52-ročnú pani. Naopak ve zralém veku. No, veľmi zralý vek už. Aj keď dnes chlapi hľadajú 25-ročné dievčatá, to je pravda. Dneska to je ako normálny fenomén. Ale naozaj, ako musím priznať, teda, že tých otázok bolo veľmi veľa, keď som teda sa dostal mimo, lebo som pochopil, že ja sa vlastne už nemám kam vrátiť. Viete, byť kňazom a byť biskupom, to neznamená, že si nájdete nejaké iné zamestnanie. Dokonca mi hovorí, že chod na úrad práce. A čo mi tam ponúknú? Ako som sa smial. To by som skorej sa stal zasa len taký ako komický, že no, viete čo, nemáme tu nejakú diecézu pre vás. Takže na úrad práce som nešiel. No ale jednoducho, naozaj je to taká neriešiteľná otázka až pre mňa. Skutočne musím povedať, že to, čo hovoríte,
je taký, ja som nad tým rozmýšľal, že čo sa s tým dá robiť. Ja som teda mal ten svoj vek a na druhej strane ja som tú cirkev mal rád. Ja som troška bol v inej pozícii. Nebol som taký, že normálny veriaci v tomto zmysle, však teda by to tak aj prišlo, že ak by som to spravil, tak aj by to bolo proti mne samému. A potom druhá vec je, ktorú musím povedať si, viete, keď hľadáte aj vo svete to krásne, nič ho nenájdete až toľko, aby ste povedali, že a toto je ten priestor. No kde? To je utopia zasa, len že kde si inde to je lepšie. Však viem aj, teda aj z vlastnej skúsenosti, koľko aj tých vzťahov začína krásne a potom prídu rozvody a rozchody. A tak som si povedal, že keď už som raz do tej vody vstúpil, už nechcem s nej vystúpiť. Ostal som, ale musím, že aj Pán Boh mi veľmi pomohol v tom, že tak potichučky, tak bol blízko pri mne, to musím povedať, že aj keď som rozmýšľal nad tým, že teda, no, či to má ďalej zmysel, čo teda ďalej, mám 52 rokov, ešte by som niečo mohol skúsiť, ale nejako tak, ako keby, nikdy som neurobil taký ten zásadný krok proti, to je dôležité povedať, že ten Pán Boh vás vždy tak veľmi jemne vás na tej ceste drží, ale dovoluje vám byť slobodný do tej miery, že môžete povedať si tak, nie, končím, odchádzam. A to som nikdy nepovedal. Vždy som tak ako keby čakal, že a čo bude ďalej? A akože dovolil som, neurobil som taký krok, no predstav, že by som urobil taký krok, že tak dobre, teraz idem hľadať partnerku za každú cenu a ideme nejakú žúrku a tam teda, kde si pri nejakom pultíku barovom sa s niekým zoznámim a idem takto žiť. Nie, to nikdy nebolo, takúto myšlienku som nemal. Skôr som tak rozmýšľal, že ako to vlastne je, keď teraz som v podstate takým laikom v cirkvi. A chodieval som na omše, len tak, že som si do lavice a sedel som v lavici ako taký obyčajný veriaci, bez toho, že biskup prišiel, tak teda hneď tam zavrch stola, pravda, všetci boskávajú ruku a tak, to býva zvykom. A tak som tak skúmal sám seba, že ako by to bolo, keby som teda už aj ja bol len takým, že jednoducho je koniec a ja budem tak chodiť do kostola. Lebo zasa veriť v Boha a veriť v cirkev, keď to takto poviem, nepripadá mi ako to isté. Žiaľ Bohu, tak by som nemal povedať, lebo však teda tá cirkev je božsko-ľudská ustanovizeň, ale niekedy je príliš ľudská na to, aby som za to videl aj tú božskú. Takže ja som mal teda to šťastie, môžem povedať, že aj som mal určitý vek už tiež, aj už tie skúsenosti, aj som tak nejako vnútorne vnímal, že to, čo sa mne stalo, to predsa není celá cirkev. Ale toto nemusí mať každý túto myšlienku. Takže ja nikoho neodsudzujem, kto naozaj z nejakého sklamania to zanechá a ostáva to potom medzi ním a Pánom Bohom. A teda vy jste v tom všem Boha cítil, že je na vaší straně, cítil jste blízkost. Nevnímal jste tam třeba i nějakou jako zradu i od toho Boha, tak Pane Bože, jako ty jsi mě, jako díky tobě, nebo to byl přece ten tvůj plán, že se stanu arcibiskupem, tak proč teďka zase mi to bereš? Nevím, jestli něco takového by tam třeba mohlo nastat. Ale keď to bereme z tej jednej strany, len ja som bol vždy v živote úspešný. V tom zmysle, že lineárne som stále kráčal dopredu, viete. No ja som teda, vyštudoval som teológiu, stal som sa kňazom, to som chcel. Teda som bol potom na jednotlivých miestach, potom prišla zmena, zmenil sa systém a zrazu v roku 1990 som mohol študovať. A ja som sa dostal na štúdia do Ríma. To bol môj sen, splnil sa mi. Keď som prišiel z Ríma, som bol zvolený za provinciála jednej rehole. To bolo tiež čosi dôležité, lebo ja som bol šéf zrazu. Teda mal som okolo seba okolo 50 ľudí a ja som tiež teda rozhodoval o tom, ako pôjdeme ďalej. Keď som sa potom prestal byť tým šéfom, som sa arcibiskupom. No to je úžasné. Ja som chcel byť kardinálom potom už. No, to sa mi asi už nepodarí. Ale že ako ten môj rast bol taký spontánny. Ja som v tom, ako priznám sa, že na jednej strane nebral som to, že teda to mi patrí, až dostal som mandát, ako keby tak tiež zhora. Že teda študoval som, išiel som za kňaza, bol som tým provinciálom, potom som sa stal arcibiskupom. Čiže dostal som určitú možnosť aj mať už tie životné skúsenosti, ktoré som chcel potom vložiť do cirkvi, že teda ja som dostal, teraz ja vrátim. Mal som 49 rokov, tak už som nečakal, že budem chodiť po svete a objavovať svet, ale že už som ho objavil. Aj som teda študoval v tom Ríme, chodil som naozaj som aj teda ten svet poznal. Takže ja som to bral, že teraz som povinný už dávať. Ako nemôžem byť stále mládenec, ktorý stále len chce si užívať. No a toto padlo. Ale keď som sa tak potom to prirovnal Biblii, aj Kristus tak nejako, že Hosana, Hosana bolo do pondelka a potom v piatok bolo ukrižuj ho, že ako keby mi Pán Boh dal skúsenosť, dobre, teraz si vysoko vyletel a teraz ten kríž Lebo niekedy sa mi zdá, že my to náboženstvo bereme ako tak zážitkovo. Je nám dobre, ako jeden kňaz mi hovorí, taký poľský, že vieš, to tak po poľsky hovorí, že
Takže večerom, ogeň, kytára, devčíny. Tam je zvuk, áno, ale keby nebolo gitary, devčíny, ogeň, je tam Búh. A toto tiež je taká otázka, že dobre, už dnes nemáte ten mandát, je tam Boh. Ten Kristus na kríži hovorí, Bože môj, prečo si ma opustil, že je dobré mať aj túto skúsenosť bolesti a trápenia. Môže byť aj taká osobná, cez nejakú chorobu, cez nejakú časkosť. Toto je tiež také, že spomíname aj že ten kňaz spôsobí tú bolesť, že je to také zvláštne, že najväčšiu bolesť vám spôsobia tých, ktorých máte najradšej. A tam je to skúška toho aj o sebe samom, že či to je len o tom zážitku, lebo sa máme radi a všetci sme spolu a všetko je fajn a život je krásny, alebo je to naozaj o tom osobnom uvedomení si, že ale nad tým všetkým je ten Boh, ktorý má rád. Nemôžem ho tak spájať s tými ľuďmi, lebo ja som si tak nejako tú cirkev tak nejako zboštil, dá sa povedať. To se chci ale zeptat. Vlastně nejde jenom o to zvolení biskupem, ale vy jste se prostě tím, že jste se stal knězem, tak jste odevzdal svůj život Bohu. A po několika letech se stalo toto. To znamená, vy jste vnímal, že to je nějaká cesta Boží, kdy vás Bůh drží, nebo jste to odvolání třeba právě vnímal, že to je i zranění od Boha? Jestli v tom utrpení s vámi ten Bůh byl, vnímal jste ho, nebo vlastně... Vnímal, áno. Je to skúška. A ja tú skúšku chcem prijať aj so všetkými potknutiami, ktoré sú v tom prítomné. Ja chápem sám, že toto je také moje ako keby taká overenie aj mojej viery. Lebo zatiaľ som len, ako hovoril som vám, ja som profitoval z toho, že som v tej cirkvi. Ja som študoval v Ríme, ja som pochodil po svete vzhľadom na to, že cirkev mi to umožnila. Ja som tam nechodil po tom svete ako Robert Bezák, ale ako teda reholník a potom teda ako arcibiskup tiež. To bolo niečo, čo som cítil, že to také, ako keby, že toto patrí tomu úradu. A toto patrí môjmu osobnému životu. A tým netvrdím, že som to pripravený. Také tomášovské tiež aj v mojom prípade to je, že teda je to, ako niekedy strano zobudím a pýtam sa, že čo vlastne, Pani, odo mňa chceš? Akú to má pokračovanie, akú budúcnosť? Hovoríme o niečom, čo už skončilo? Robím to raz pred vami nejaké vyjadrenie, ktoré vlastne už je posledné, lebo už v mojom živote už nič nebude, to neviem povedať. V tejto chvíli neviem o žiadnej perspektíve, ktorú ja mám, lebo logicky žiadnu nemám už. Jednoducho, už som odvolaný, už tam na tom mieste už sú iní, život pokračuje ďalej, chápete, že na mňa sa nečaká. To není, že po 12 rokoch teda povedia, no poď už bez, ak už môžeš, teda, už teraz sme ťa ospravedlnili. Pochopil som aj tú situáciu, o ktorej rozprávame, že už to zašlo, už jednoducho. Už tá spravodlivosť bola taká, ako bola. Život pokračuje ďalej. Aj mne život sa posúva z tých 49, 52, keď som skončil, mám 64 a už bude len horšie. A hovorí sa aj v Biblii, že vek nášho žitia je 70, tak sme tak dajme Bože ešte 6 rokov, ešte normálne požijem. Čiže ja skôr tak tomuto žijem tej reality toho obyčajného života. A musím povedať, že ale v tomto je tiež prítomný Pán Boh. Je to len o tom, že sme dosiahli nejakú výšku alebo nejakú kariéru, alebo aj o tom osobnom živote, o tom osobnom prežívaní. A musím v tejto chvíli povedať, že je to o tom osobnom prežívaní, o tom, že naozaj to dennodenné vstávanie, tá starosť, povedzme, o tých svojich blízkych, byť s nimi. Není to také, ako jednu vec si musíme uvedomiť, že ten život začína z veľmi jednoduchej polohy. Doteraz som tak nemal. Ako arcibiskup mal som svojho šoféra, mal som sekretára, mal som celý stav ľudí okolo seba, ktorí sa o mňa starali. Kde si som prišiel, tak bola obrovská hostina, nezvládnutelná jednoducho. Ľudia sa pýtali, čo by som chcel ešte. Raz si tak pamätám, ako som hovoril svojim kolegom, páčilo by sa mi také veľké BMW 7. Druhý deň ho dovliekli. A že už je tu. A hovorím, to si sa zblázni, ani snívať nemôžem. Biskup, keď si zasníva, už to aj má. A teraz môžem snívať, koľko chcem. Nemám. Když jste zmínil osobní prožívání, tak určitě jeden z rozměrů, kterým jste si buď už musel projít, nebo možná stále ještě procházíte, je odpuštění. Dokázal byste v tuhle chvíli říct, že jste vlastně odpustil těm konkrétním lidem, kteří můžou za to, co se vám stalo? Nebo je to dlouhodobý proces, po kterém nějak kráčíte? Keď som čítal túto prípravu, ktorú ste mi poslali, tak toto ma asi najviac zachytilo. Lebo odpustenie, áno, po tom všetkom. Toto, čo hovorím, to je ten príbeh, taká história a súčasnosť, ale to odpustenie je vnútri vložené. A taká moja, a vidím sám, že tá otázka o odpustení, tak potichučky znie vlastne aj od hora, od pápeža počnúc, teda ako keby sa očakávalo odo mňa, že dobre, už sa ako keby už dobre do úradu neprídeš, ale medzi tých kolegov by si mohol prísť a byť s nimi.
Dokonca musím povedať, že aj pozvanie mi prichádza na určité stretnutia s nimi. Nedávno mala konferencia sa stretli teda biskupy a mali duchovné cvičenia, dostal som aj pozvánku. Tak ja mám vážne chorú mamu, tak mne sa nedá odísť, ale tiež som uvažoval o tom, že dobre, a čo ďalej teda, ako prísť, ako všetko je v poriadku zase. Toto naozaj potrebujú ľudia vidieť, že no, už sa bezak zasa kamaráti s biskupmi, všetko, nič sa nevysvetlí, nič sa nepovie, že veľa otázok ešte ostáva, aby to nebolo len také lacné riešenie, akože však už je to v poriadku, už ako všetci s máme radi a nechajme staré bolesti, ale ja ich mám. Oni desi sú za mňa schovaté. Čiže toto nie je tá hlavný problém pre mňa. Odpustenie, ja som to skorej pochopil, ani nie, že teraz budeme si podávať ruky a objímať sa, ale že možno to je taká odpoveď aj na tú otázku o tom, ako teda má ten človek, ktorý zažil s kňazom, také vzdialenie by som to ja skorej nazval. Pre mňa to odpustenie nie je v tom objati, ale v tom, že nechcem ja mať nejakú zlú myšlienku voči tebe. Nechcem nejakú ako keby pomstu, takú vnútornú, len to nemusí byť, že ja by som ti ublížil, ale som na teba nahnevaný. A mám plno takých zlých myšlienok na teba a nejakým spôsobom ti aj prajem, aj sa ti niečo zlého stalo. Dobre, ja ti neublížim, ale však bodaj by si, kde si padol, alebo niečo podobné. Ja toto nemám ja jednoducho. Čiže pre mňa to odpustenie neznamená, že ja teraz prídem a objímem sa, alebo podám si ruky, alebo sa nechám odfotiť s tými mojimi kolegami, lebo viem, že mnohí, ako, keď už pomenáme aj pána biskupa Baxanta, tak jednoducho ublížili mi tým, že čo sa stalo. Veď on pokračoval ďalej a ja som v podstate o tom, ako odišiel z Trnavy, som sa dostal mimo. Môj úrad, on pokračoval až do konca toho, ktorý mal prísť, má 75 rokov. Čiže v tomto zmysle, dobre, mal vysviacku teraz, aj dokonca biskup, ktorého poznám, teda Standa Přibyl, ale necítil som potrebu, dajme, že ísť tam, lebo však je to môj kolega, my sme boli spolu tiež aj s tým Přibylom, alebo s pánom biskupom Baxantom, lebo ja som už odpustil. Ži si svoj život, by som skorej povedal. Nie je to tiež odpustenie, neznamená to, mi to prípada také troška silené, že ako teraz nič sa nestalo, take it easy, áno, všetko je fajn, keep smile, usmievajme sa. Stalo sa, veď sa ma na to pýtate. A teraz, keby ste zistili, že ja som teda tu budem sedieť so všetkými tými mojimi kolegami, ktorí sa ma nezastali v podstate a nechali to tak, nech to plynie, ako sa dá, tak ja neviem, že či toto by sme chceli ako ukazovať do sveta, že, ale my kresťania, teraz, keď to budem taký troška osobnejší, ste možno počuli, ako pápež František povedal, že Ukrajinci by mali vyvesiť bielu zástavu. A pochopil som, že čo tým myslí. Že keď je nejaká ťažkosť a vy ste schopní urobiť ten krok a akože nehnevať sa, neublížovať tomu druhému, ako nebrániť sa doslova, tak ste väčší hrdinovia. A to je troška nešťastná myšlienka, lebo niekedy sa brániť aj musíte. Není to tak jednoducho povedané len v tom, že tá biela zastava je tvoja veľkosť v tom, že ty nevrátiš zlo zlým. Niekedy tá zloba môže byť taká, že vy sa musíte tomu brániť. Keď vám niekto ubližuje a vy by ste nechali... Áno, je pravdou, že Pán Ježiš hovorí, keď ťa niekto udrie po pravom líci, nastavaj ľave. Ale to neberme doslova jednoducho. Len sa povedať, že nevráť zlo zlým. A to je to moje odpustenie. Ja o nikom nič nerozširujem zlého. Ja teda na nikoho nemám nejak, že by som kde si v stretnutí s ľuďmi hovoril zle o tých mojich kolegoch, alebo že by som zle hovoril, povedzme, o Vatikáne. Jednoducho necítim tú potrebu. Pre mňa to odpustenie je v tom, že som sa vzdialil, som sa stíšil. Necítim potrebu robiť aj nejaké disidentské hnutie v cirkvi, alebo nejaké, k sebe si ťahať ľudí. Preto niektorí povedia, že ten bezak ako stíchol teraz. Ale ja nevynímam, že cirkvi mali byť nejaká charta 77, teda, že ja budem písať. Ako musím to troška nechať, keď už sme hovorili veriaci aj na Pána Boha, že čo bude ďalej, ja to neviem, čo bude ďalej, ako hovorím. Ja neviem, čo bude s môjim životom. Možno, že budem raz tým kardinálom ešte. Tá cesta vedie až cez takéto tak moje... Tak to pořád byť môžete. Že také trápenie. No teraz áno, čítam, že v Prahe pán arcibiskup Graubner končí, no takže uvoľňuje sa nejaké miesto. Kardinálom sa nestal, možno dúfal. Třeba ten pracovný úřad troška musím byť taký zlomyselný, teda, keď hovoríme, že lebo aj za ním som bol a nemal som pocit, že by ma nejako zobral vážne, keď som si bol prosiť o pomoc. Pre mňa to odpustenie naozaj znamená nepokračovať v tom, že
že vymýšľať nejaké, a teda, lebo dalo by sa to spraviť. Viete, dneska tá doba je taká nešťastná, ja si myslím, že aj voči mne to tak bolo, že stačí, keď sa dvaja, treja dajú dohromady a začnú písať nejaké zlé listy, nejaké také anonymy a môžu ich písať pod mnohými menami. Stačí. A toto ma tak prekvapilo, že ako mohol zobrať, lebo v mojom prípade vraj, že veriaci a kňazi písali. No ale kto sú to tí veriaci? Ako vieme, že ste veriaci? Ukážte mi krstné listy. Že akože kto to vie, že kto to písal. To zlomyselnosť a na tom nemôžeme postaviť. Čiže pre mňa to pokračovanie není v tom, že dobre, tak vy mne takto, tak aj ja vám podobne. A ja si nájdem kamarátov a budeme písať do Vatikánu na nejakého biskupa našeho, lebo sa nám nepá a vymýšľame, že videli sme ho opitého. A dneska, ak sa to hovorí, tie fejky sa dajú vymyslieť, že aj fotografiu z toho spravíme ešte. Čiže pre mňa to odpustenie asi je v tomto. Odpustenie skorej smerom aký sebe samému. Že neočakávam už nič inšie. Dokonca ja nečakám ani od svätého Otca, neočakávam, že ma vráti späť do úradu, lebo toto už nie je, že cesta už späť nie je, tá voda už odišla. Čiže muselo by to byť niečo úplne iné a to si vôbec neviem ani predstaviť, čo by to mohlo byť úplne iné. Takže pre mňa to odpustenie znamená, že dobre, keď ma tam nechcete, keď si myslíte, že tam nepatrím, dobre, berem to a musím sa naučiť svoj život žiť aj bez toho. Posloucháte Eklezia podcast, dnes s bývalým trnavským arcibiskupem monsignorem Robertem Bezákem. Nyní přejdeme k takové praktické části. Po odvolání jste se musel přestěhovat z arcibiskupského paláce. Jak jste to měl vlastně s bytem, financemi, zaměstnáním? To je dobrá otázka. No, ťažko, samozrejme, lebo tým, že sa stane chlapec kňazom a vstúpi do toho cirkevného priestoru, tak absolútne dá sa povedať. Nebuduje si svoje alternatívne zázemie. Ani nemá na to zdroje, samozrejme, a ani nad tým nerozmýšľa, že by si mal zároveň kúpiť si nejaký byt pre prípad, aký prípad. Alebo že by si mal našetriť nejaké peniaze, ktoré bude potrebovať, lebo zasa tie platy také nie sú. Takže ja keď som sa dostal do tej situácie, že vlastne ako keby z dňa na deň som prišiel o to miesto, prišiel som aj o to, čo je s tým spojené, teda aj o to ekonomické zázemie, aj materiálne zázemie, keď hovoríte o bývaní. A naozaj som cítil, že teraz čo mám spraviť. Ako keby o toto bolo ťažšie, že nebolo vysvetlené prečo. Ako keby bolo povedané, že teda je s ním koniec, je s tebou koniec, pápež ťa odvolal a nič viacej. Dokonca ešte tak bolo povedané, že musím odísť z toho priestoru tej diecézy, teda toho trnavského kraja, čo je tiež také komplikované, lebo že kde sa pôjdete, to nie je také, že na jednej strane zasa je pravdou, že som bol reholníkom. Ja keby sa čakalo, že sa desi schovám v kláštore, desi sa pôjdem do nejakého kláštora, lenže tiež mi bolo tak povedané, čo nie je napísané, že mám odísť zo Slovenska dokonca až, tak aby som tu nebol veľmi na očiach. Ja som rozmýšľal, že pôjdem na Svatú horu, lebo však viete, že tam sú redemptoristi na Svatej hore, poznal som to tam tiež. Ale bolo mi oznámené z nunciatúry v Prahe, že to nie je vhodné, lebo to je moc stále blízko, ešte stále Slovenska. A že Slováci by tam asi robili púte za mnou, neviem. No, takže to neprešlo. To znamená, že ostalo len nejako keby mimo, ale ja som to hneď neposlúchol s tým, že dobre teda, tak idem do sveta, však ani aj kde, veď to zase tiež také zázemie som nemal. Tak som najprv, našťastie, mal aj priateľov v civile a ponúkli mi bývanie, kde som mohol bývať na začiatku. No a postupne teda, ako som aj hľadal teda nejaké cesty ďalej, tak som rozmýšľal, že aby aj Vatikán videl, že mám záujem to riešiť, tak som sa predsa rozhodol do Talianska. Blízko Verony je jedno také pekné mestečko, sa volá Busolengo, tak som tam teda išiel. Tak toto je 10 rokov už práve. Aj som tam žil nejaký čas, ale dobehlo ma to tým, že tí talianskí moji kolegovia a zároveň aj tí ľudia okolo sa ma pýtali, a prečo si tu? Čo si vyviedol? No, to bolo ako zásadná otázka. Čo si také spravil, že teda už že nemôžeš byť doma v Trnave biskupom, ale musíš tu byť kdesi v kláštore. Ja som nevedel odpovedať, čo som také vyviedol, aby to malo zmysluplné, lebo tak najhoršie je, keď sa vám povie, že no, nemôžeme povedať.
Tak teraz už si môžete, všetko, čo len si môžete predstaviť. To je najhoršie, čo môže byť. Odsúdia vás, ale nemôžeme povedať prečo. Ja hovorím, no neviem prečo, no tak to nechceli uveriť, asi som musel niekoho zabiť, alebo niečo také spraviť. Že... No a tam som pochopil aj, že ten rok, robil som tam rok, že vlastne nič to nerobí, nič to nerieši. Konec koncov, moji rodičia boli stále starší, už ťahali na 80-ku. A som si tak povedal, že no keď už len tak mám byť desi akože v kláštore a schovatý a ticho a čakať neviem na čo, na smrť. Dokonca som počul také nešťastné vyjadrenie od niektorých práve tak vysoko postavených hierarchov, že tam môže byť v tej diere. No nie je to diera, to Busolengo, ale takto zlomyselne bolo povedané, že však tam je stratený, no kto ho tam nájde. Tak som sa vrátil po roku domov. No a vrátil som sa naozaj tak, že teda, tak chvála Bohu, tak mám sestru, ktorá ma prijala a rodičov, teda, o ktorých som sa potom mohol starať. A to sa stalo môjim takým ďalším životom. A ekonomicky to bolo nevyriešené, lebo na Slovensku je to jednoducho tak, že keď cirkev povie, že vás už ako nemá zapísaného, tak ani štát vás neplatí. Je to tak prepojené. Štát platí vlastne, stále to je ten model, starý model, že štát platí cirkev, platí kňazov. Takže keď ma vlastne odhlásil štát, že už to nie som v Trnave, tak ja som vlastne ostal mimo. A to je to také troška zlomyselné, lebo tým, že ste mimo, vlastne strácate roky. Viete, že ak viete do dôchodku, sme odpracované nejaké množstvo rokov, ja som ich nemal odpracované. Čiže ja keby som našťastie zasa z toho civilného priestoru nemal priateľov, ktorí mi našli miesto učiteľa. A tie učiteľské roky, keď som 4 roky učil, boli práve tie 4 roky, ktoré som potreboval, aby som mal ten počet rokov do dôchodku. Takže ja som ešte učil na gymnáziu, čo bolo moja taká ekonomická pomoc potom. A ďalší, ktorí mi pomohli tým, že v jednej nadácii som robil takú súčasť, ako bol som členom tej nadácie a tá nadácia ma tiež platila. Takže ja som si tie roky nazbieral, no už teraz som nezávislý. Ako dôchodca som nezávislý, lebo jednoducho už poberám dôchodok. Takže je to taká ťažká cesta naozaj. Musím povedať, že ja som teda našťastie mal dosť vysoký vek. Ale keď sa to stalo kňazovi, ktorý má tých rokov 35-40 a cirkev sa, žiaľ Bohu, neviem, ako sa stará v Čechách o takých kňazov, ktorí odídu, ale nemali by ich len tak ľahko pustiť. Mali by, nie že ani na nejaké odstupné snáď. Zaslúžili by si na začiatok dostať aspoň nejaké peniaze, aby mohli existovať, lebo aký je problém? Potom už oni nevedia, ako sa môžu pohnúť a naozaj sa môžu stať takých kritických situácií, že to nezvládnu ani psychicky. A povedať si, no vidíte, taký je, no však labilný, labilný. Áno, môže byť niekto labilný, keď zrazu zistí, že nemá nič, nemá ako existovať. A ani to odstupné ste nedostal, napríklad, proste, když vás přece zaměstnanec... No a to bol problém, áno, že odstup, že možno by boli niečo ponúkli, ja som to neprijal, lebo som si povedal, no mám 52 rokov, teraz mi dajú odstupné, ale už nedajú mi zamestnanie. A povedia, vidíte, ako sa Bezák má dobre, robotu už nemá, ale dostáva povedzme 1000 eur. Ktorí z vás by to nechceli? Že pochopil som, že sa to dá využiť proti mne, aby sa dalo povedať, že má odstupné peniaze. Ľudia takto niekedy rozmýšľajú, no jemu je dobre, peniaze má, robiť nič nemusí. Tak to som nechcel. Pokiaľ nemám tú prácu, ktorú mi patrí ako kňazovi, dajme tomu ako biskupovi, tak nechcem ani peniaze za to. No vy jste byl odvolán jako arcibiskup, ale to vaše kněžské a biskupské svěcení to vám zůstalo. Takže vlastně vy teďka tedy máte ty možnosti, jako má kněz a biskup, využíváte jich, máte stále povinnost mší svatých, breviáře, celibátu, můžete udílet svátosti, udílíte je? Toto je taká ťažká otázka. Taká. A zlomyselná. Lebo musím povedať, že nie. Sú to praktické otázky. A musím povedať, že nie. Nemám totiž miesto určené jednoducho. To sa nedá. Viete, že každý kňaz má určenú aj tú svoju farnosť. Biskup svoju diecézu. Ja som emeritný. Ako emeritný dokonca, to je tak napísané v tom cirkevnom práve, že si môžem vybrať miesto, kde chcem teda, a že jediným môjim ako nadriadeným je pápež sám. No a Svätý Otec ma už necháva žiť jednoducho, už ten neočakáva do mňa nič, aby som kdesi fungoval. Ja nemôžem veľmi prísť na nejaké miesto, povedzme napríklad žijem v dedine a teraz by som prišiel do toho kostola. Čo ten kňaz so mňou spraví? On musí zavolať svojmu biskupovi, no je tu Bezák, čo s ním mám spraviť, lebo ten biskup je šéfom toho, a ja som tiež biskup, teda podľa cirkevného práva by som ja mal byť tam hlavný, ale hlavný by mal byť biskup toho miesta, čiže všetko to je dopletené. Ja sa do ničoho nemotám, radšej ako nevstupujem, aby som nerobil problémy. Ale pravdou zasa je, že veľmi často pochovávam. To asi by ostalo, to mi nikto nezávidí.
lebo mnoho z tých mojich blízkych priateľov, teda už má starých rodičov a tak ma volajú. Dokonca som pochoval aj otca pani prezidentky našej slovenskej. Takže ja to už tak beriem, že už som ja len pohrebník. Hoci byť pochovávať to není sviatosné, to by mohol robiť aj nekňaz samozrejme, lebo to není, že sviatosť to je pohreb, to je iné. Ale beriem to, že aspoň to mi zostalo. Takže pochovávať môžem. A svátosmíření třeba môžete dávať? Tak, no je to tiež len také, že tak len súkromne by som mohol povedať, že ako všeobecne spovedať sa neťahám, nechodím, lebo ani nie ako. Je to také komplikované. To, čo sa ma pýtate, je veľmi nedoriešené, ťažké. Hoci by som mohol, ale zasa to je v tej línii, ako som povedal, že ako teraz ja tam prídem, akože čo? Čo tu robím? Aký je môj status, by som povedal. Neviem, ani ja. A nikto by to nevysvetlil. Máme, jelikož už myslím, že jsme prošli otázky, které jsme pro vás měli připraveny, tak ještě máme pár otázek, co nám poslali posluchači, když jsme oznámili, že budeme mít rozhovor s vámi. Tak ta první, kde hledáte, samozřejmě nemusíte odpovídat, pokud byste nechtěl, kde hledáte sílu k věrnosti k římskokatolické církvi přes všechno, co vás potkalo? Odvolání, žádné zdůvodnění a tak dále. Můžete alespoň sloužit mši svatou jako obyčejný kněz, tak to už jsme probrali. No, kde hledám? Keď povzbudenie pre môj ďalší život. Ale toto všetko, čo hovoríme, je také veľmi moje osobné. Ja by som nadhliadol na to, lebo však žijem v tom svete, ktorý je taký, ako je a dnes, v dnešnej dobe, keď aj tento rozhovor robíme, stále je tu aj vojna na Ukrajine. Medzi Izraelom a Palestínou sú ťažké boje. Nedávno sme zažili COVID, tiež teda tú ťažkú epidémiu. A ďalšie také ekonomické problémy, ktoré sú tu. Teraz aj taký môj osobný príbeh, ktorý keď vložím do takých dejín sveta, dá sa povedať, stále mi z toho vychádza, že ak by nebolo Pána Boha, nie je možné, aby ten svet ďalej fungoval. Pri všetkom tom, takej tej zlobe a tých vojnách, aj osobnej teda, tej mikro, ako som spomínal, že niekedy tá závisť, ohováranie, ale potom aj to makro, teda to velikánske, že také tie svetové, tie vojny velikánske. A napriek tomu aj v všetkých tých obetiach, ktoré sú, a je ich veľa, ktoré sú tak spôsobené tou ľudskou zlobou, ten svet ide ďalej. Ja sa nebojím toho, teraz počúvame o tom, že však jadrová vojna a tretia svetová vojna. Ale v Biblii nie je napísané, že ľudia idú zničiť svet, ale že príde Syn Boží. Takže možno budú nejaké bolesti a problémy a možno, že naozaj tých utrpení bude veľa. A nad všetkým týmto Boh zvíťazí. A toto je pre mňa tá najsilnejšia myšlienka. Že aby som ja nevnímal, lebo to niekedy je také príťažlivé, že prečo sa Pán Boh nestará o mňa. A to by bolo veľmi také, ako keby som povedal, že a čo, to ja som zmysel sveta? Ja som súčasťou niečoho, konec koncov, keď pozerám na Kristov život, tak ako sa Pán Boh, Otec, staral o svojho syna, keď ho nechal, aby ho ukrižovali. Ale možno, že to víťazstvo, ja to tak nejako vnímam tiež za horizontom tých očakávaní. Lebo aj toto, čo my riešime, nie je nejaká psychológia, len taká, že ako ten bezak sa dostane zasa späť do úradu a všetko bude fajn a už tomu rozumieme. Nemusíme tomu rozumieť. To, čo sa deje v tej našej viere, nás presahuje. Ja som sa stal arcibiskupom alebo biskupom, neočakávanie, pretože som tam nejako nepatril, ako hovorím. Bol som reholníkom, čo sa akože nemá stať biskupom diecézným, že nič z toho nezodpovedalo. A to bolo pre mňa vlastne dôvodom, prečo to musím zobrať. Tak bude také biblické, že nič ako ten Dávid. Pasie ovečky a zrazu on je vyvolený, aby bol kráľom. Čiže pochopil som, ak to bereme tak biblicky, nad tým všetkým je naozaj Boh. A nesmieme sa mi báť toho, lebo ináč, ak necháme na seba pôsobiť tú temnotu, tak sme v depresii. Ja myslím, že nás to zničí, tá myšlienka, že ako ten svet, ako je teraz tá vojna, kam to pôjde a čo to ako dopadne. Ale ja verím tomu, že Pán Boh to má všetko v rukách, aj môj život jednoducho. Ak to aj nerozumiem, to není podstatné. Další otázku máme. Modlíme se za vás a chceme i nadále. Za co přesně se máme modlit? Co chcete, aby to bylo? Aby som neurobil ten krok, o ktorom hovorím. Taký ten... sa hovorí, že obyčajný človek pokúšaný diablom a že ten zasvetený je pokúšaný mnohonásobne viacej, lebo oplatí sa ho získať na svoju stranu. Však teda hovoríme aj o tých previneniach, povedzme kňazov, tak to naozaj o mnoho viacej zatrasie celou cirkvou, ako keď to urobí nejaký jeden človek. Isté sú prípady, že aj nejaký muž môže spôsobiť pedofilný škandál, ale to sa tak nejako stratí. A keď to urobí kňaz, tak to je celá cirkev je vinná.
Takže modliť sa asi za to moju vytrvalivosť, trpezlivosť. Ja sa tu nehrám na nejakého silného veriaceho, jednoducho ja bojujem sám so sebou, podkyňam sa tiež. Ja si uvedomujem, že ako mi Pán Boh ukázal, keď som bol v tej lineárnom raste, to sa mi páčilo. Lebo všetko to išlo také, akože pekne to stále rástlo. Teraz to už nemá veľmi kam rásť, teraz o mne samom. A zrazu vidím, koľko aj ja mám všelijakých pokušení, slabosti, či čo ma ťahá, či čo musím prejsť. Niekedy sa pýtam aj sám seba, či to skôr či ma skôr Pán Boh neochránil predo mňou samým, ako ja seba samého pred sebou samým. Takže modliť sa za moju trpezlivosť a vytrvalivosť a aby som to vydržal až do konca života, nie nejakého mandátu. Kateřina Veselková, to je poslední otázka od posluchačů, se vás ptá, co vás v životě baví a co vás naplňuje. Ja myslím, že my mnohom, keď odhliadneme od toho, ako som spomenul, že som v tom priestore cirkvi vlastne bol odjak živa, už ako chlapec som ministroval, potom neskôr teda aj kňazom, biskupom, čiže mi ten priestor je stále blízky. Ale to, čo mi pomohlo, ja myslím, že veľmi zásadne, asi to Pán Boh aj tak vedel, bol šport. Ja som sa vždy veľmi venoval, nie nejako tak akože vrcholovo, ale tak osobne mal som vždy rád. Pravda, už ako na škole, keď som začal na teológii, tak som chodieval do takej činkárne, sa to volalo, to bolo ešte také jednoduchšie, teraz všetko vybudované, teraz už to vyzerá úplne ináč, to je posilňovne. A chodím pravidelne, musím sa priznať, že aspoň 3-krát do týždňa. Ako, niekedy ma to už nebaví, ale hovorím si, no musím to, nesmiem to nechať tak, lebo to, čo sa mi páči, to zase taký môj výmysel, keď povedia, ako dobre ešte vyzeráš. A to je taká moja zlomyselnosť. Tak, vidíte, neprehral som. Takže nezabudnite na to, že keď vás niekto chce ako zničiť, tak musíte vyzerať biedne, strhaný a také. Tedy ste spokojný, aj ten druhý, ako vyhral. Ale že dobre vyzerám, tak ako to môže. Tak, vraj teda, že som bol labilný, tak nie som labilný. Takže šport naozaj, ako cyklistika. Ja som aj rád lyžoval a teda teraz troška je to iné, lebo keď je tam moja mama chorá, nemám toľko času, ale šport mi zostáva. A ja si myslím, že to mi veľmi pomohlo, aj v Taliansku som veľa bicykloval, že som sa vlastne naučil, že v tom športe, keď teda robíte niečo tak, že sa sústredíte, nemáte čas myslieť na tie trápenia, že musíte si niečo nájsť, čím sa vysuniete z tých ťažkých, ťaživých myšlienok, lebo keby som ostal len v tej melanchólii, v tej depresii, ako sa mi to mohlo stať, tak ma to zničí jednoducho. Nikdy som neveril, to sa musím priznať, že niekto môže povedať, že je v depresii. Ale zažil som to, čo to je a je to hrozné. Ako keby ste boli v čiernej diere, zrazu ste úplne nechcete sa hýbať, je vám zle, doslova od žalúdka. Zažil som to raz a som sa z toho nalakal, že aká silná môže byť psychika. Čiže musí človek si... Ja som si teda našiel ten šport a to bolo také veselé, že keď som teda aj bicykloval, tak som si počítal, že koľko razy otočím nohou na tom pedáli, že 1, 2, 3, 4. A už som nemal čas rozmýšľať nad iným. A samozrejme som dával aj pozor, aby som si nevletel do nejakej jamy. A to mi pomohlo, lebo keď som sa po tej hodine alebo 2 hodinách vrátil, už som nerozmýšľal nad tým istým. Čiže toto, keď to poviem, také nenáboženské, ale neznamená, že všetko musí byť náboženské, že len modlitbami sa prebijeme k zdravšiemu životu. To tak nefunguje. Je nějaké téma nebo důležitá informace, na kterou jsme se dosud nezeptali a která vám leží na srdci? Tak nejako tá téma, viete, je taká jednoduchosť toho života. Možno to, čo poviem, je také, čo som si Betty neuvedomovala, ani to sem nejako do rozhovoru nepatrí, ale teraz sa starám o tú svoju chorú mamu. Ja sa priznám, že je to také až žartovné, že ja som rád, keď je dobre trávy. A tým nechcem hovoriť do dôsledku, čo to znamená, že má dobrú stolicu, lebo ono sa to niekedy zdá, že ako keby človek mal len kariérne rásť a čo sme dosiahli a čo sa nám podarilo a vytvoriť, pravda. Aj to, čo robíte, je fajn, ale ten osobný život niekedy vedieť. A toto nejako tak si aj uvedomujem, že vedieť toto prijať, ten najosobnejší život, to ranné vstávanie, tá starosť, povedzme, o hygienu tej mojej mamy, pravidelne ju nakrmiť, lebo nedá sa jej dať hneď ráno 2 litre vody, aby som mal pokoj celý deň. Čiže musím to ustrážiť, že tá jednoducho životáka je ťažká. To si mnohorazí ani my možno kňaz neuvedomujeme. Už len to, že keď som teraz doma, tak musím aj umývať, aj chodby, aj záchody, že také tie práce, ktoré sa nám zdajú, že to je také druhoradé, aké sú dôležité. Ten obyčajný život, taký, že rodinný by som povedal, tak naozaj toto je niečo, čo si tak uvedomujem, aké to je náročné, veľmi a prijať to, nevidieť to ako niečo malicherné,
Ja som si tak uvedomil, to možno tak biblicky tiež, keď Panna Mária hovorí Ježišovi, že nemajú víno. A on hovorí, že toto nie je chvíľa, na ktorú som prišiel, aby som menil vodu na víno. A ona napriek tomu na tom trvá. Čiže od tých malicherných vecí začínajú tie veľké. A toto si tak ja uvedomujem. Ja som bol arcibiskupom, hovorím, mal som sekretára, šoféra, všetko jednoducho. Ja som nemusel sa venovať tým obyčajným veciam, ako je, že či je poumývaný riad v kuchyni. A teraz sa tomu venovať musím. A je to podstatne dôležité pre život. Ak toto nepríjmeme, tak nič z toho nebude, lebo potom budujeme niečo také zážitkové, ale neobyčajný život. Takže toto je nejaký taký môj odkaz, že snažme sa byť taký aj na tých najjednoduchšej úrovni, naozaj to robiť s najväčšou úprimnosťou, aby som povedal aj s takou láskou a radosťou. Na závěr vždycky dáváme hostům prostor, aby promluvili přímo k našim posluchačům a něco jim vzkázali, takže pokud chcete, tak nyní můžete promluvit, pozdravit a něco vzkázat našim posluchačům. Za ten dlhý čas, lebo to už je 12 rokov, som tak nejako si povedal, že hádam to už aj stačí. Už myslím, že som povedal všetko, čo som mal povedať a isté si mnohé veci sa opakujú, aj teraz, čo som povedal, isté mnohé ste aj vedeli. Takže ma to tak aj milo prekvapilo, že stále je ten záujem, lebo ja už aké by som nemal záujem niekedy sám o seba. Alebo ako som spomenul, hovorím si, že ako to má perspektívu. Do úradu sa už nevrátim samozrejme. Či niečo ešte príde, čas uteká tiež, aj ten môj, roky nezastavíš. Nie je to len číslo, ale aj číslo. A takže pre mňa ste takým potešením, že vás vidím, ako ste prišli, že sa zaujímate moju osobu. To Bože ešte musím povedať, že to ma ešte viacej potešuje, že ste prišli z inej krajiny. Že niekedy tá moja vlastná krajina, ako tí moji blízky, aké by si držali nejaký taký odstup. Čiže ako keby to malo stále zmysel, mi to tak príde. No, to je taký môj odkaz. Že asi to má zmysel, čo žijeme. A niekedy, keď sa nám aj zdá, že to naše trápenia sú také naše osobné a že čo koho do toho, ale ak to nejako pomôže, ja to neviem pravda ohodnotiť, ani posúdiť, ani to, že koľky to budú počúvať a koľky to pozbudí. Neviem, koľky ten môj prípad a príbeh niečo priniesie, ale asi áno. A tak nejako vy to potvrdzujete, že nie je to kdesi stratené a že aj keď toľko rokov prešlo, stále ešte je o čom rozprávať, pozbudiť sa a uvažovať o tom. Je to pre mňa takým, ako keby naozaj pozbudením aj v tom zmysle, že či toto nie je tiež tá Božia vôľa. Že... Ja som si myslel ako arcibiskup, že zriadím práve také ako keby také stredisko myslenia, taký ten think tank sa tomu hovorí, že sa ľudia budú stretávať, rozprávať sa. Aj som to začal robiť a chcel som nejako tak dostať tú cirkev na takú vyššiu úroveň. Niečo ako, povedzme, v Čechách tá akadémia, tá cirkev náboženská, myslím, že tak sa to nejako aj volá, kresťanská akadémie. A tak nejako, že pozývať si aj ľudí na rozhovory, ale aj iného názoru tiež. A tak nejako tú cirkev posúvať ďalej, nebáť sa diskutovať aj o takých tých ožehavých témach sa hovorí, čiže homosexuality, ako sa teraz, alebo ďalších. A nepodarilo sa mi to. Ale nejakým spôsobom tá moja osoba stále v tom priestore je. A akože ani nie napriamo, ale nepriamo sa mi darí vzbudzovať tú diskusiu, rozmýšľať o tom. Takže je to pre mňa také prekvapenie, také milé prekvapenie, že neostalo to kdesi vzadu, stratené, zaprášené. Ale každý z nás to, čo žije aj v tom malom, je taký veľký, také čosi skrášlenie toho života. Ak to takto aj bereme a nevzdáme sa a bereme, že nad tým našim životom, že Boh s nami má dobrý úmysel. A aj keď niekedy teda jeho ruka je ťažká, ale nie preto, aby nám ublížila, ale aby mnohé veci aj pochopili lepšie. Ja verím tomu, že raz to pochopím celé. Zatiaľ to chápeme na polovicu. Ďakujem teda za to pozvanie, ktorým ste mi umožnili byť spolu s vami. Všetkými, aj tými, ktorí nás budú počúvať. Hostem Ecclesia Podcast byl pan biskup Robert Bezák. Děkujeme za váš čas, za vaši ochotu vůbec toto téma s námi otevřít. Děkujeme za vaši vstřícnost. A samozřejmě vám nejvíce přejeme to, co už si všichni přejeme 12 let, aby došlo k nějakému vyjasnění, ale hlavně hodně síly do všeho, co prožíváte. Viete, niekedy to môže byť také, že sa to môže tak ako presunúť a že ostaneme prekvapení. Takže žasnúť sa hovorí. No. Takže... Zázraky se dějí. Tak, zázraky se dějí. Musíme povedať, zázraky se dějí. Děkujeme. Moc krát vám děkujeme. A děkujeme taky Salesiánům z bratislavského střediska Miletička za laskavé poskytnutí prostoru pro nahrání tohoto rozhovoru. A s vámi, našimi posluchači, se loučíme a těšíme se opět naslyšenou v Ecclesia Podcast.
Jsme rádi, že jste si poslechli tenhle rozhovor. Pokud se vám líbil, neváhejte se ponořit do dalších našich epizod. Aby vám neunikl další zajímavý host, klikněte už teď na tlačítko odebírat. Jsme na platformách Spotify, Google Podcast, Apple Podcast nebo i YouTube, kde je i videozáznam našich rozhovorů. Budeme vám taky vděční za recenzi, hodnocení a sdílení našeho podcastu dál. Pán Bůh zaplať.